Otvorene diskutovať s verejnosťou o budúcnosti Európskej únie je cieľom série podujatí s názvom Roadshow 2021, ktorú v slovenských regiónoch organizuje Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky. Podujatia sa uskutočnia v 25 slovenských mestách do 27. augusta. Rozbíja sa konferencia o budúcnosti Európy a konkrétne teda jedna jej časť, ktorú voláme Roadshow, a jej cieľom je zapojiť občanov do diskusie o tom, akú Európsku úniu si predstavujú, v akej Európskej únii by chceli žiť a prípadne, ak majú nejaké výhrady, aby nám ich povedali, aby sme my vedeli tlmočiť potom v rámci Bruselu alebo Štrasburgu. Pre nás je veľmi dôležité, aby sme počuli práve občanov z regiónov, aby povedali, čo konkrétne oni očakávajú napríklad tu v Žiline, ale to isté budeme chcieť počuť aj v Prešove, v Poprade, v Košiciach, v Liptovskom Mikuláši, v mnohých iných mestách, kde sú buď hlavné podujatia, alebo tie tzv. Teasingové podujatia, kde chodí náš tým a kde sa tiež pýtajú a my to všetko spisujeme, aby sme potom vedeli, čo konkrétne môžeme povedať tým, ktorí by nás mali počúvať. Hlavné podujatia sa uskutočnia v regionálnych metropolách Žilina, Poprad, Košice, Banská Bystrica a Bratislava. No zatiaľ vzhľadom na to, že sme len začali, tak ja to vnímam tak, že ľudia chcú počuť informácie o Európskej únii. Tak nám to vyšlo aj v prieskume, ktorý sme si dali spraviť. Viac ako, alebo takmer polovica, 49%, ak si dobre pamätám, priamo v dotazníku uviedlo, že nemá dostatok informácií o Európskej únii. Čiže v tomto smere je to veľmi dobré, že sme tu a že sa s nimi môžeme rozprávať o Európskej únii. No a plus potom je tu veľký dopyt potom, aby mohli formovať samotnú Európsku úniu. Čiže inak povedané, ak majú nejaké konkrétne výhrady, napríklad k zdravotníckej politike, pretože možno tá reakcia únie nebola až tak, ako by sami občania únie očakávali na jar minulého roku, alebo k spoločnej obranej politike, alebo napríklad niektorým ďalším, ako sú vzdelávacia, alebo kultúrna politika, kde dnes prihrajú národné štáty, aj o tom by sme mali dnes vedieť. Podujatia podporia zapojenie slovenskej verejnosti do konferencie o budúcnosti Európy. Na Slovensku bola otvorená symbolicky v Deň Európy, a to 9. mája 2021, tromi najvyššími ústavnými činiteľmi a ministrom zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky Ivanom Korčokom.